Štrajk prerušil výrobu jediného producenta želatíny a kolagénu na Slovensku, spoločnosti Gelima v Liptovskom Mikuláši. Odborári sa nedohodli na raste miest o 12%. Vedenie firmy to odmietlo s tým, že by to znamenalo koniec výroby na Slovensku. Pracovníci dnes nešli k strojom, ale ostali pred bránou podniku štrajkovať. Či už potraviny, či už energie, všetko dražie, platy sa nedvíhajú podľa inflácie, čiže z roka na rok človek zarába menej a menej. Potrebujem peniažky pre rodinu, deti mi študujú, takže každé euro pre mňa je dobré. Počas štrajku nedostávajú žiadnu mzdu a navyše si musia platiť sami zdravotné poistenie. No niečo človek musí v živote obetovať, aby dosiahol lepší život. Do štrajku sa zapojila viac ako polovica výrobných zamestnancov. Výroba teda stojí a štrajkujúci zabránili aj vstupu aut do podniku. Naše požiadavky pôvodné boli 12% zvýšenie miest, minimálne však o 160 eur. Posledná ponuka, ktorá bola ponúknutá odborovej organizácie, bola zvýšiť mzdy o 70 eur. Priemerná mzda výrobných pracovníkov podniku je 2000 eur a odborári vedia, že ich návrh na zvýšenie o 12% prevyšuje mieru inflácie. Posledné 3 roky nám reálna mzda klesala. A toto je v podstate suma, o ktorú potrebujeme zvýšiť základné mzdy, aby nám tá reálna mzda zodvihla. Firma argumentuje stratou v minulých rokoch, najmä pre vysoké ceny energií. Musíme ekonomicky zachrániť tento závod a podržať túto výrobu tu. Žiaľ, sú aj spoločnosti, ktoré sa zaoberajú výrobou želatiny a kolagénu a niektoré konkurenčné už svoje závody v rámci sveta a Európy zatvorili. My nie. Podnik nesúhlasil s nakrúcaním priamo vo výrobných priestoroch. Je jediným výrobcom želatíny a kolagénu na Slovensku, má viac ako 100 zamestnancov a patrí do francúzskeho koncernu Weishart. Za môjho pôsobenia zatiaľ štrajk takýto ostrý v Odborovom zväze pracovníkov poľnohospodárstva nebol. Čiže je to nový. Výrobní zamestnanci v spoločnosti Gelima sú pripravení štrajkovať až dovtedy, kým sa so zamestnávateľmi nedohodnú na zvýšení mzdy. Z Liptova Milan Velecký, Slovenská televízia.